Uplynulý týždeň v Mollige hádzanárok priniesol mená majsteriek, a to ako v Česku, tak aj na Slovensku. Podľa predpokladov sa majstrom Slovenska v sezóne 2020-21 stala Juventa Michalovce, striebro patrí Dunajskej Strede a bronzová je Šala. Práve Šalianky veľmi túžili po finále a v semifinálovej sérii proti Dac dokázali domáci zápas vyhrať, čím sériu zdramatizovali, no napokon im finále ušlo a museli zabojovať o bronzové medaily s ambicióznym Ežeška Prešov. Doma totiž v prvom súboji prehrali prvý polčas a až v druhej časti sa otrhli a ukoristili prvý bod. Po druhý cestovali do metropoly Šariša s jasným cieľom vrátiť sa domov s medailami na krku. Šalianky nenechali v centre Šariša nič na náhodu. V 9. minúte síce vyhrávali len 5-4, ale do záverečnej 10 minútovky prvého polčasu išli už s pohodlným náskokom 15-5. Domáce pred prestávkou mierne stav skorigovali, ale aj po zmene strán sa hralo v réžii Dusla, v ktorého drese sa strelecky najviac darilo 7-gólovej tvorkyni útočnej hry Nikole Tackovej, o gól menej nastrieľala Olivia Štípová, 5 presnými zásahmi prispela Katarína Počíková. Domáce, ktoré stále nemohli počítať so zranenou Dvořčák, ktorá sedela na striedačke, strelecky potiahli 7-gólová Tatiana Šutranová a autorka 6-gólov pivotka Tímea Tímková. Zverenky Petra Pčolu tak zakončili ligovú sezónu 2020-21 víťazne. Po domácom triumfe 26-18 uspeli v stredu aj na palubovke Ežeška Prešov 37-22 a sériu o tretie miesto vyhrali 2-0 na zápasy, vďaka čomu si 6-krát v histórii vybojovali v rámci Slovenska bronzové medaily. Mladé Prešovčanky po troch úspešných ročníkoch za sebou zostali tentoraz bez cenného kovu. Hádzanárky Michaloviec získali titul v najkračom možnom čase, keď finálovú sériu národného play-off vyhrali nad Dac 2-0. Dunajská Streda veľmi túžila zvíťaziť na domácej palubovke a vyrovnať sériu. Víťazstvo chcela venovať lúčiacej sa brankárke Lenke Bundovej a tiež zranenej oslavenkyni Moniky Rajnohovej, ktorá v stredu, v deň zápasu, oslavovala 28. narodeniny a hoci obe hráčky figurovali na súpiske, ani jedna do hry nezasiahla. Vo vyrovnanom prvom polčase Michalovčanky ani raz nepustili domáce do vedenia. Dac musel niekoľkokrát doťahovať dvojgólové manko a viackrát sa mu podarilo vyrovnať. V polovici prvého polčasu sa Juventa opäť odpútala a minútu pred jeho koncom dokonca premiérovo viedla o 3 góly po presnom zásahu pivotky Trunkovej. Dac v úvode druhej časti skorigoval na 13-15, no následne Juventa šnúrou 3 gólov zvýšila v 37. minúte na 18-13. Dunajsko-Strečanky sa však nevzdávali, sympaticky bojovali a Boglárka Bízyková štvrť hodinu pred koncom znížila na 19-21. Pričom sa v skvelej streleckej forme blísla aj kanonierka Elová, ktorej sa v prvom zápase až tak nedarilo, no a obligátne kvalitný výkon opäť predviedla aj Viktória Oguntoje v domácej bráne. Dvojgólový rozdiel udržiavali Debreho Zverenky aj 13 minút pred koncom. Juventa kontrovala 2 gólmi a v zápätí jej hráčky zveladili svoj náskok na 5, 27-22. Dac to ešte skúsil a znížil na 24-27, ale Zverenky Jana Benedika už vývoj zápasu nepustili zo svojich rúk. Keď Kompaniecová na začiatku 58. minúty upravila na 32-26, bolo vymalované. Domáce v úplnom závere už len kozmeticky upravili výsledok na 30-33. Michalovčanky tak po nedeľnejšej domácej výhre 27-22 dokázali zvíťaziť aj v stredajšom druhom finálovom stretnutí na palubovke súpera 33-30. Vďaka využitiu hneď prvého majstrovského mečbalu vyhrali sériu 2-0 na zápasy a vybojovali si najcennejšiu domácu a zároveň jedinú trofej v tejto sezóne, nakoľko sa slovenský pohár v tomto ročníku nehral. Hráčky Juventy predĺžili šnúru svojich titulov celkovo na 10 a vybojovali si 13. prvenstvo v histórii Michalovského klubu. Dunajsko-Strečanky debutujúce vo finále nevyužili šancu na premiérový titul národných šampiónok v ére samostatnosti, ale ich účasť v boji o zlato je najväčším úspechom hneď pri prvom kompletnom ročníku medzi elitou. Okrem toho si vybojovali aj bronz v rámci Molligy. Českým majstrom v sezóne 2020-21 sa stal Baník Most, ktorý zdolal Slaviu Praha aj v druhom finálovom zápase vysoko 33-21 a sériu vyhral 2-0. Bronzová je Poruba. Ja som rád, že sme to zvládli na 2 zápasy. My sme mali cieľ, s ktorým sme do tej série išli, aby sme to zvládli na 2, a som rád, že sa nám to podarilo. V každom prípade chcem gratulovať súperovi. Hrali veľmi pekne, treba priznať kvality supera, fakt, že skúsený tým a hrali dobre aj v útoku, aj v obrane. Dneska boli lepšie, aj v Michalovciach.
bohužiaľ. Myslím si, že Dunajská Strela bola s nami vyrovnaný super, ale odišli im sily kondične a my sme ťahali, bolo to pre nás náročné aj psychicky v hlave, ale myslím si, že sme spolu na čo sme sa dohodli a povedali sme si, že nie je dôležité, že o koľko vyhráme, ale aby sme len vyhrali.